Začneme, chcel by som vás poprosiť, aby ste mi zaškrtli políčko odber. Takže nahoď odber v každom prípade a nezabudni zaškrtnúť zvonček, aby vám neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Ho, sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký pes u ďalšieho videa. A dneska ideme mapu Bratislavy s osorkou praskou verziou BN12, ktorá v Bratislave momentálne nejazdí, ale to je úplne jedno. A ideme linku 95, to je jediná mapa, ktorá je hotová. A ideme staršiu verziu, lebo novšia verzia, ktorá mala výsť 10.1. zatiaľ neviem, či vyšla alebo nie. Len proste som ju nenašiel na internete, takže proste ju nejdem preto. Takže stíšim si to sluchátko, lebo mi to žve do uši. Dám si Dčko. A ideme, minule sme išli na Vyšehradsku, teraz ideme z Vyšehradskej. Takže ideme proste. Tak. Týpek cápek si nastúpil. Toto nechci. Dúfam, že na mape sa stále maká. Vyzerá to byť pekná mapka, aj keď nie je dokončená zatiaľ, takže nie je až tak nádherná. Ako by si každý predstavoval, ale fakticky od autorov je to dosť, že aspoň urobili to, čo tu je. Takže dúfam, že to dokončia. Bol bych rád. Chcel som ísť pôvodne Grundorf, lenže nemôžem ísť Grundorf, lebo sa mi sťahuje. Mohol by ísť len základnú verziu, lenže tá verzia, ktorú mám, tá moja mapa, teda nie moja, ale Antonova, tak tá sa sťahuje ako, no je aj teoreticky moja, ale tak to časom neskôr. Je nás obi dvoch. A ona sa mi sťahuje. Takže... Nemám sort BN 10, alebo 9,5, neviem ktorá z tých dvoch tam jazdí. V Nitre tuším jazdí 9,5 a v Bratislave tuším 10. Alebo jak to je. Alebo tiež 9,5. Proste nemám tento typ sorky, lebo není dom si. Čo je škoda, dúfam, že ho niekto vyrobí k tejto mape. Bol by určite rád. Sice bych si mohol stiahnuť ten dom. Takže... Tuto chvíľku nič nebude, lebo tu nie je dostávaná tá mapa, je tu len cesta. Ale ten update, na ten som zvedavý, tam už to bude dostávané 95-ka. Hej! Takže keď náhodou tá mapa vyšla tej Bratislavy, tá novšia verzia, čo je,
Nie tá, čo som minule točil, že má vysť až o 3 mesiace, ale proste tá, čo má vysť teraz, mala vysť. Keď náhodou vyšla, tak pošlite mi link dole do komentárov pod video a potom ju natočím. A čo sa týka tej súkromnej verzie, to som povedal, že teraz, keď mám školu, točiť nebudem. Takže tu VIP. Takže cez prázdniny sa ozvať a natočím. Takže ideme ďalej. Ideme na Buchové námestie. A pôjdeme cez môj obľúbený Technopol. Čo Nemčur bude na Slovensku držkovať. To kde sme došli. Jak? A tak sa teším, keď budú dokončené v tejto hre Mlynské nivy. A linka 21, to... To musí byť. No, v realite sú tuto budovy a ja si myslím, že keď ich tu nevidím, že oni budú v tom update, nie? Ale ono je to tak, že keď ich tu nevidím, tak si ich predstavujem, že tu sú. Tak si ich predstavte aj vy. A bude to krajšie. Ja keby sme boli v Bratislave. Sme na mojom obľúbenom Technopole, kde končí 83, ak sa nemýlim. 83 končí, tuším, tam z Dubravky, čo ide. Lebo 84 ide na Osište. Ktoré tiež budú v tejto mape. A dovie, či bude, ale také tu bude 84, tak prečo by nemohla byť aj 83? Však zastávky to má skoro rovnaké, len jedna ide z Technopolu a druhá ide z oného, z Osište. Takže nevidím dôvod, prečo by to autori nemohli 83 urobiť. Kde chodia Mercedesy Capacity? Len sa ma nasralo, keď som zistil, že Rapin, ktorý má byť na Mercedes Capacity, že z Bratislavy, že on nefunguje, lebo je na Mercedes Felicit. A Mercedes Felicit v Bratislave není, takže ja to nechápem. Kto taký mohol byť tupý a urobiť ten Rapid na iný autobus, to... Bradáčová. Aj tak sa teším, keď bude tam hlavná stanica. A 32. Jak sa po tomto videu nedozviem smutnú správu, ale ja si myslím, že nie, že to autori nevzdali. Ale možno nemajú na to čas, keď je aj škola, aj všetko. Aspoň myslím, že chodia do školy. Takže... Aj to je dosť možné a fakticky a stáva sa, veľa map na tomto padá. A že by Bratislava nebola výnimkou, tak by som sa na tom nečudoval.
Plus dom si sa tvoria mapy, akože väčšinou ľudia robia tie mapy zadarmo. Takže... sa nedivím, že to tak je. Keby to robili za peniaze, že by sme si za tie mapy síce museli platiť, tak by možno boli aj skorej hotové. A zas keby sme mali platiť za každú mapu, tak to by zas bolo neznesiteľné. Čo už vám si by podľa mňa malo byť od základu, alebo aj v Lotuse a není. No tak ideme ďalej. Sme prešli aj môj obľúbený Technopol. Akože keď sa pýtate, že keď poznám Bratislavu, že prečo som si dal navigáciu, tak na to vám hneď odpoviem. Pretože som v Petržálke a tam aj Bratislaváci zablúdia, nie ešte ja. Takže... pokiaľ tam nebýva niekto, ale aj kto tam býva, že sa odsťahoval do Petržálky, že vie zablúdiť, takže fakticky... bohužiaľ, Petržálka je taká skurvená križovatka. Medzinárodných ciest. Dobre, ten lístok predám, ale Blave si už žiadam, aby si ten lístok mala. Takže ideme ďalej. Čo by to mala byť niekde moja obľúbená zastávka? Kde je písaná aj linka 84. Nám hraničov, či čo to je? A tuto niekde neviem, jak mám na túto zastávku jet. Tak zastavíme. A ideme ďalej, pretože tam neviem zastaviť. Mám semafore, že môžem ísť aj zelenú. Aj tu je, dočasná, aha. Ináč ste ma nesprdli, ale už som dlho nenatáčal klasický Berlín. Takže ideme na ďalšiu zastávku. Na to, že toto video točím v nedeľu a ešte aj má výsť v nedeľu, teda dneska. Tak je to také, že narýchlo. Tak, ja len dúfam, že sa to neobjaví moja obľúbená chybka, kde autobus začne skákať. Čo je dosť možné, že sa to tu teprv objaví. Farského, 99, 84 a 95. Tak to je on čo. Most sa na P, obchodný centrum. Obchádzka centrum, aha. No daj mi zelenú. Á, jebem na to. Čo
kola je to správne na železničné priecestie. Čo je trošku blbé. Ti tam také hovno. Aspoň myslím, že šajze je hovno. A tu čo stojí? Aké linky? Schválne. Tiež 84, 99 a 95. Klasika typika. No a tu sa objavila moja obľúbená chybička tejto mapy. A ešte navyše mi aj skapal autobus. Predkonečnú klasika. Dobre. Ja autobus asi budem musieť portnúť. Niekde do prdele. A ono to nebol dobrý nápad. My to máme obísť stadiaľto. Jak sa nemýlim, na Muchovo námestie, takže ideme bez autobusu. Sem. A necháme ľudí vystúpiť. A toto je z dnešného videa asi všetko. Tak dúfam, že keď sa vám ľúbilo, že zadáte like, dúfam, že zanecháte odber, pokiaľ u mňa ešte máte. A majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu. A v budúcom videu bude ten slúbený Grundorf. Takže se vás!